tak stále sa nachádzame v Kite, ale tentokrát sa idem pozrieť na také zaujímavé miesto, čo som objavila ľudia. Pozrite. Golden Prague. Predávajú české piva, český bar. Vedie to tu jeden Čech. Akurát sa pozeráme na listok a majú tu rôzne piva české. Určite chcem skúsiť Imperial a domov si možno nechám zabaliť ešte jedno čapované lager alebo tak proste. Ceny sú také priateľné na Ekvádor. A tento nápis Štangasti. Ako je to fakt sranda objaviť v Kite takýto bar. Ešte si to tu pozrime, jak vyzerá ten bar. El oro de los checos znamená, dúfam, české zlato. A tu máme nejaký popis, to si potom strihnem a pozriem, čo to znamená. A na zdraví. Paráda, toto sa mi páči. Takže som si objednala degustačný set, kde budem mať 4 piva, tak som na ne veľmi zvedavá. Ale aj tak neviem, dobre, je to zo žateckého chmelu, to viem, ale že to nie je nejaká tá konkrétna značka, hej, ako Pilsner alebo Budweiser. Takže len Bohemia. No ale to nevadí. Hlavne, že je české, to je taká sranda, to len tak neuvidíte v Latinskej Amerike. Robi si objednal čokoládu, tiež nádherné. A ja čakám na svoju degustáciu. Tak, už mi to tu pristalo. A ja idem teraz ochutnávať. Cítim tam tú českú chuť. Mňam. Bože, až sa presťahujem do Kita.